Čaute ľudia, moje meno je Rafo TV a toto je náš prvý let's play a náš prvý let's play je SF Game. Takže dobre, ideme na SF Game. Takže čo tu máme? Na tomto účte som už nebol strašne dlho. My sa koľko mám postavu. No, takže tuto mám moju postavu. Dobre, troška mi laguje myška, neviem prečo, neviem na to. Ček. Nigga. Dobre. Pevnosť. Dobre, negri. Nové postava. Pán Inster, pán, budem stavať pán. Dám si ešte, dám si. No to mi netreba. Ešte. Do. Dobre, idem na to. Takže Oh shit. Čo ti dáva? Vyhnúť. Ty žebrák, hračkarský, ťa vypnem, dole ťa dám. Na pozemku. Poď, dám ťa dole. Jaj. Do pšej riti. Počkajte, do pšej riti. Uvoľním miesto v inventári. Akože, really? Akože, really, to predám, nie? Dáme to preč, kamo. Akože, počkajte. Že späť. Aj s takým čurákom, čuráckým.
neklidná duša, ty si neklidná duša, čo ti dáva pevnosť. Pevnosť, poďme, arena, počkaj, dobre. Na kozy dáme. Dám si úplne na toho silného. Dám ti vstúpiť. Tak to je iný čavo, kámo. Akože... Už mám hubičku, že? Staj. Hubičkáš. Už tak. Cech. Sorry chlapci, sorry, ale to nie je čavo, čím brate mi ma rozdrval na ranu. To je iný čavo. No, darovať množství, už nič nie. Hospoda. Dobre, dáme si ešte jedno. Oh shit, kedy by sme stali? Na čo mi bolo čakať? Udo. Skoro foty srač. To je čurák, dobrý čurák. To je čurák. To je čurák, dávaj. Tak, späť. Takže toto som vám chcel ukázať, ako sa to nemá hrať. Nástup 2 hodiny po... Od 2 hodiny. Dobre ľudia, takže toto bolo asi z tohoto videa všetko. Ak tak daj like, subscribe, ak sa ti video páčilo, tak daj ten like a subscribe.